V tomto tutoriáli si ukážeme, ako si skombinujeme žabku s hrochom. Vypadá to potom takto. Takto je pôvodná fotografia a takto upravená. Dobre, takže zatvoríme. Otvoríme si fotografiu, file, open. Tu máme našu žabku. Teraz si otvoríme tú fotku s rochom. File, open. Tu máme rocha. Okopírujeme si tohto malého. Takže stlačíme dvojité V. Quick Selection. A takto si obkreslíme tohto malého rošika. Z, zoom, približím, znovu dvojité V. Takto si ho okreslíme. Aj tu. OK, aj toto. Ucho. Altom odznačím, držím Alt a odznačím, čo nechcem, ak mi to označí aj niečo navyše. Dobre, Z zmenšíme. Tlačíme M, Refine Edge, tuto klikneme. Vidíme, že nám to pekne vystrihlo. Nastavenia si dáte takéto, aké mám ja. Klikneme na OK. Dobre, hlavu máme vystrihnutú. Klikneme na Move Tool. Držím, dám na túto žabku a tu pustím. Vidím, že ho mám väčšiu tú hlavu. Držím Shift. A takto si ju zmenším a napasujem si ju na tú žabku. Asi takto, aby mi to sedelo. Vrch, aby mi sedel a tu tento krk. Takto nejak. Stlačíme Enter. Ešte trošku zoom, ešte trošku zmenšíme, držím Shift, zmenším, posuniem, držím Shift, Enter. Dobre, teraz si na to aplikujeme masku, takže kliknem na vrstvu hrocha, kliknem na masku a stlačím Bčko, štetec a teraz si dám čiernu farbu, kliknem na túto ikonku bielu tej masky a čiernou farbou budem vlastne zmazávať z toho hrocha, čo nepotrebujem. Pravým tlačítkom sa mi zobrazí takéto okno, dám si ostrejšie okraje, takto to zmážem tu dolu. Dobre, teraz si to zväčším, dám si jemné okraje, hardness na 0. Takto dostratené, aby nám to išlo. Znovu pravým, teraz si dáme znovu ostrejšie okraje a menší ten kruh. A toto si to takto zarovnáme. Teraz hardness dáme na 0. Trošku väčší ten kruh. Dobre, zoom, aktuál. Dobre, teraz si túto vrstvu nakopírujeme, stlačíme Ctrl-J, stlačíme S, to je klonovacie razítko, hardness 0, size na akých 55, držím Alt, odtiaľ to budeme brať a sem budeme dávať farbu, takže držím Alt, kliknem sem, Alt pustím a teraz už len takto si zatieram, kde nechcem tú hlavu. Dobre, klikneme na vrstvu rocha a farebne si ho trochu upravíme. Takže klikneme na túto ikonku a vyberieme si Levels. Tak. Levels. Ops, dám si to takto. Dobre. Trošku to zosvetlíme. Posuniem si to sem, držím Alt a aplikujem to len na tú hlavu hrocha. Takže kliknem medzi tieto dve vrstvy a zobrazí sa mi takáto ikonka so šipkou. A kliknem. Tak, teraz to mám aplikované len na tej hlave hrocha. Keď to zhasne, vidím, že len na tej hlave to máme. Dobre, tak trošku to ešte takto zosvetlíme. Dobre, klikneme sem. Tu máme vlastne kanály, klikneme na červený, ten uberieme trochu, aby sme to nemali také červené, ale aby nám to išlo do zelená.
zelený kanál, ten keď uberieme, tak to máme do červená, takže ten trochu pridáme, takto. A keď modrý kanál uberieme, tak to máme viac do žlta. To by sme potrebovali trošku do žlta. Asi takto. Dobre, vidíme, ako nám to spravilo zmenu. Dobre, teraz ešte klikneme na túto vrstvu hrocha, klikneme na Image, Adjustments a Shadow Highlights. Vidíme, že ako nám to zosvetlí. Ale dáme si toto na nejakých 10. Tu nám vlastne zosvetľuje tiene a tu nás tmavuje svetlé miesta. Takže tu si dáme na nejakých 5 a tu na nejakých 8. OK. Dobre. Teraz si nakopírujeme túto kožu a dáme si ju sem na tú tvár, aby to vypadalo reálnejšie. Takže klikneme na vrstvu tej žaby, klikneme na L-ko, to je laso, a odtiaľto si zoberieme tú kožu, asi takto. Stlačíme Ctrl-C, Ctrl-V, vidíme, že nám to hodí do ďalšej vrstvy, tu dáme takto navrch, takto si s ňou môžeme pohýbať. Stlačíme Ctrl-T, teraz tým môžeme upravovať. Dáme pravé tlačítko a dáme flip horizontál. Takto si to potočíme a dáme si to, neviem, treba sem a stlačíme Enter. Prekrytie si nastavíme na Lighten. Dáme, zostanú len tie tmavšie veci z toho. To dáme asi takto. Teraz klikneme na masku, znovu Bčko, to je štetec a čiernou budeme kresliť do tejto bielej a tým sa nám vlastne bude strácať to, čo tam nepotrebujeme. Hardness môžeme dať na nejakých 14, size zmenšíme trochu, aby nám to tam pekne zapasovalo. Dobre, stlačíme Včko, Move Tool, držím Alt, nakopírujem si znovu tú vrstvu, dám si ju sem, znovu Bčko, klikneme sem na túto vrstvu a čiernym štetcom mažem, čo tam nepotrebujem, aby to nebolo také isté ako toto vrchné, to čo sme nakopírovali, tú kožu. Tak stlačíme Včko, Ctrl-T a dáme Flip Vertical, to nám otočí vertikálne a takto si to tam napasujeme. A stlačíme Enter. Opacity, presvitnosť vrstvy si môžeme dať na nejakých 70, 75 môže byť. Dobre, teraz si znovu klikneme na túto vrstvu tej žaby, znovu stlačíme L-ko, zoberieme znovu kožu odtiaľto, znovu Ctrl-C, Ctrl-V, vrstvu dáme hore, tu máme toto. Takto si to nastavíme na to oko a nos. Asi takto. Stlačíme Enter. Stlačíme Ctrl a klikneme na túto vrstvu vyrezaného hrocha. To nám vlastne označilo tú vrstvu, ale sme v tejto vrchnej, kde máme tú kožu. Stlačíme pravým a dáme Select Inverse a stlačíme Delete. Tým sme vlastne vyrezali tú hlavu hrocha do tej kože. Presvitnosť dáme na nejakých 50. Klikneme na masku, Bčko, štetec a znovu čiernou budeme kresliť to, čo tam nechceme. Tak. Dobre, teraz môžeme dodať nejakých 80, znovu Bčko, klikneme na tú masku, hardness dáme 0, toto dáme takto. Dobre, aby sme
mali upravené. A ešte sem dáme trochu tej kože, takže znovu na vrstvu žaby. Aby sme mohli dať takúto lesklú časť. Ctrl-C, Ctrl-V, znovu chytím, dám hore a dám si ju niekde sem. Trošku môžem zväčšiť. Tlačím Enter. Dám to asi takto. Znovu maska, Bčko a zjemním si na tom okraji Zko približím, Bčko, dám si ju hardness 0 a toto na nejakých 16, no väčšie, 23 aspoň, aby sme tam zjemnili tie okraje. Tak, Včko, presvitnosť na nejakých 80 Z, aktuál, dobre. Teraz ešte tu vidím, že tu mám také červené, tak si dáme novú vrstvu. Prekrytie tej vrstvy nastavíme na color, to je úplne dolu, tu nie je vidieť. Druhé od spodu, color, takže dolu úplne. A farbu si dáme, zoberieme kapatko, dáme si takúto hnedú, dáme si štetec, Bčko a do tej vrstvy budeme kresliť hnedou tu a vidíme, že sa nám to zafarbuje do hneda. Aj tu, aj to. Toľko dáme len tak jemne. Dobre, teraz keď zhasneme, vidíme, ako sa nám tu mení farba. A znovu držím Ctrl, kliknem na hlavu hrocha, M-ko, pravím Select Inverse a Delete, aby sme mali len na tej hlave to aplikované. Opacity môžeme dať na nejakých 80%, aby to nebolo úplne hnedé. Dobre, zoom, aktuál. Obrázok by mohol byť hotový. Ešte si môžeme dať nejaký farebný efekt na to. Takže kliknem na túto ikonku, dáme si, že Color Lookup a vyberieme si z týchto, ja neviem, toto Sunset. To je moc nejakú takú zaujímavejšiu farbu, treba z toto. A opacity dáme na nejakých 30%, aby nám to celé hodilo do takej kontrastnej hnedej. Nášho žabrocha máme hotového.